Čaute, ja som Xbox, ja vás tam pri ďalšom videu. Toto je Star Wars. No. Čakať. Hore ruku. Tak. Dobre to začal. Neviem. Tak. Dobre. Tak. Leo mi to požičal. V pondelok mu to mám vrátiť. Dobre. Wow! Zžapni to! Au! God! Dobre! Ideme. Skoč. OK, dobre. Ideme. Wow! Au! Čakaj. Au! Poď! Poď dole! Ups. Prepačte. Au! Skoč a sem. Dobre. Dobre. A sme tu. Jodáši. Dve minúty natáčam. Tí tam sú. Neviem, či to dobre. Lebo to ten prvýkrát, čo natáčam teraz na Xboxe. Možno aj potom inokedy budem natáčať. Čakať. Lebo som pripravený. No, počkaj! Dobre. 2 minúty. Teraz zase 3. Dobre. Čo mám? Vláda dvihnúť. Je to. Tak, aj to. Dobre. Ideme to oveľa lepšie. Čakať? Tak, dobre. Je to tam. Môže. Dobre. Teraz veľké nič. Dobre. Už som vám povedal, že čaute ja som... Áno, povedal. Ja som si myslel, že som vám nepovedal, že čaute ja som vám povedal. Čakaj. Čakajte. To je trošku komplikované. Je to tam. Yes! Dobre. Hodil som to. Je mi to dobré. Urobil som si nový profil. Teraz toto má zdvihnúť. Počkaj, čo mám robiť? Aha, čo mám robiť? Ja oddať preč. Au. Jak? Tak? Robím. Ale on tu to je tak
ťažko. Čo to mám tak? Tak, čo to je? Hodnica. Ty vole. Jak? To mám akože skákať, či čo? Dobre. Jak? Jak to mám robiť? Tuk. Hehehe. To máš, detko. No. Akorát tačíme. 6 minút. Teraz sú 7. Wow! Ja toto si pamätám, to asi boli tie strieľačky. Ja nie, to ideme bojovať. Dobre. Ale Jedi... To je bol. Wheeler Pixel. Neviem, jak to budeme robiť. Možno zajtra natočíme Call of Duty alebo za Star Wars, neviem. Rýchlo, nasarať! Dobre, drž sa. Ideme. Počkať, musím byť prítomný. Nebol som prítomný, prepáčte. Tam. Pozor! Pomoc! Wow! Wow! Juj! To je teda nejaká minihra, že máme hrať tie blbosti. Ja už horím. To bol turbo, či čo? Bo tak začal to horieť. To má strieľať. Pozor! Pozor! Wow! Pozor! Juj, to je taká... To je tak rýchlovečka. Pozor! Wow! Wow! Speed! Speeding! Wow! Go! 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 What the fuck? Ty kokos! Wow! Shit! Shit! Wow, to horí. Či to bol turbo, neviem. Wow! Nejaká rýchlovečka. No. Zbehni to. Natáčame. Čakaj, len sa chcem pane. 9 minút. Dobre, 9 minút. OK. 9 minút natáčame. Dobre. Tuturu. Pomoc! Ten Jedi, ty vole. Pomoc! Pozor!
sme to. Wow. Juj. Damn it. Au. Kokos, ja horím. Au. Pomoc. Kokos. Víš, to je také depresívne. Akože vy neviete. To je také turbo. Rýchlo zražme ho. My sme ho zrazili. Ojoj. Dole, do vody. Netrafí. No poď, hej, turbulencia. Nebojte, ja to nerobím ovládačom, to je také, že to robíte s rukami. Tento Jedi tu chce volačov. Tréning, to by vás nudilo, to som nechcel dať. Ja už viem. Dobre, máme to. Aj. Šet! Díže si ho dal. A to je všetko. Chcem vedieť ešte, čo sa stane. 11 minút. Tut. Nebojte. Turbo. Pozor. Potoč to. Rýchle. On to nechce. Ďalej. Ty vole. Sem. Pač. Come on. Ten búr? Že tam neodpočil. Rýchle. A čo to? Ty kokos. Nechce to. Počkaj. Nechaj ma. Pomoc. Naháňam unešený zlobor. Pomoc. Naháňam unešený zlobor. Pomoc. Ide do hajzlu. Pomoc. Turbo. Headshot. Drž sa. Malá turbulencia. Wow. Shit. Hajzlu. Shit. Very good. I'm hit. Breaky mas. Breaky, nestrieľaj, ty tupec. Breaky, nestrieľaj do mňa. Breaky, nebo si taký búl. Quickly. Kviča, really. Jaj. To ryti. Hajzle. Ty vole. Pomoc. Be careful. I'm the bitch. Stupid bitch. Otoč. Ty vole. Hajz. Ten bull. Be careful. Predvecula fefe. Rytmu na bezvojden. La. Pomoc. Nie do hajzlu. Zrazím vás. To je napo. Počkej, chcem vedieť jak. Počkaj, trošku koniec. Nemôžem za to. Čakajte. No už to sereme. Budeme pokračovať v milom. OK. Ďakujem, že ste si toto video pozreli. Toto bol Star Wars. Prvá časť.
Mission 1. Dajte, nedajte like a čaute.